Dobrý deň. Dneska si rozbijeme tento tu maličký kúsok ľadu. A budeme ho objavovať. Celý tento kúsok. Áno. Najprv musíme zistiť, či je to dosť pevné. Je to pevné, lebo sa tu nepadá. Čiže môžeme ísť. Tu môžeme zaísť, ale môžeme zistiť, či je to pevné. Nie je to pevné, či mu tam pôjde. Môžeme ísť ďalej. Môj kameraman sa bojí. Čo zistíme, či je to pevné? Je to tu pevné až peníš? Môžeme ísť ďalej. Pevné to pevné hľadej. Však? Áno? Áno, jasný chlapček. Ideme ďalej. Tu vidíme, či je to pevné. Je to pevné. Ďalej sa to. Je to pevné? Je to pevné? Je to tu veľmi pevné, možno. Tu môžeme vidieť Samové jazero. Samové jazero sa volá preto, lebo Samko objavil. Keby ste Samka nepoznali, je to môj kameraman na toca. Ďakujem. Lebo on sa bal. Môj kameraman. Ideme ďalej. A nezabudnite toto video dokúkať až do konca, lebo na konci je prekvapenie. Ideme ďalej. A sme na konci. A tu máš taká malé pekne. Naša tatárska špecialita. Na ľadové čipsy. Ľadové čipsy. Je to také chutné, že to vám bude chutiť. To je tatranská chuť, to je profesionálna. Nech sa páči, kameraman. Pozrite, vidíte, aké to je sexy. A ochutnávate, s žúkou musí byť. Čím tiekšie, tým lepšie. Nahrada tu petík. Ďakujeme, dovidenia. Ale ešte cesta naspäť bude, takže pripravte sa. A cesta naspäť bude spýtať.